poďakovať súperovi za fakt dobrý zápas celý čas, všetky 4 štvrtiny. Bol to pre nás druhý zápas dneska, myslím si, že sme ho zvládli ešte lepšie ako prvý. Boli tam nejaké chyby, mali sme fakt útočné doskoky, ktoré nemali byť, prechádzali cez nás, ale každopádne proste snažili sme sa celý zápas, padali nám trojky, dobre sme presovali a hrali sme aj v postupnom útoku to, čo sme mali, takže ďakujem všetkým chalanom a fakt dobre sme hrali. Tak, ešte raz ďakujem a gratulácia aj k výkonu všetkým aktérom, vrátane súpera. Keď družstva chceli hrať basketbal, tak ten basketbal hrali. Bolo to miestami až moc nervózne na môj vkus, že v tejto kategórii by sa to nemalo až takto hrotiť, ale som rád, že s chladnými hlavami sme zvládli jednak priebeh zápasu a jednak záver zápasu. Takže ešte raz gratulácia súperovi, gratulácia hráčom a znova reprezentanti v našom týme podali perfektný výkon, takže ďakujem všetkým za toto, myslím si, że veľmi kvalitné stretnutie. Słabo w obronie. Przegrywaliśmy prawie każdą akcję 1-1. Przeciwnicy rzucili nam bardzo dużo trójek, z czego najprawdopodobniej im dało to zwycięstwo. Gratulujemy wygranej przeciwnikowi, bardzo dobrze bronił. Było dużo sytuacji zony press na całym boisku, okazała się dla nas trudna. Poza tym nasze umiejętności w obronie 1 na 1 dość jeszcze nie starczyły na tą chwilę. Jeszcze raz gratulujemy przeciwnikowi. Dziękuję.